Rýchle tempo súčasného sveta prináša v našom živote nielen mnoho zmien, ale i problémov. Nedostatok času, existenčné problémy, médiá a ďalšie fakty zásadným spôsobom ovplyvňujú život rodín a detstvo našich potomkov. Rodina sa stáva doslova ohrozeným druhom. Pomáhať jej v riešení krízových situácií a rôznych otázok sa rozhodli v Centre pomoci pre rodinu v Trnave. A mojimi hostiami sú riaditeľka centra Kristína Königová a páter Matej, duchovný moderátor. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujeme. Ako som povedala v úvode, rodiny to dnes skutočne nemajú ľahké, čelia mnohým výzvam a mnohým ohrozeniam z externého prostredia. Keby sme to mohli tak zhrnúť, čo podľa vás tak najviac vstupuje do života dnešnej rodiny? Tak ja môžem povedať tak za seba, čo mám odpozorované tu z praxe, z Centra pomoci pre rodinu, že tie rodiny majú, by som povedala tak mierne, že veľmi plný program, veľmi naplnený deň. Už vlastne ráno, už celkom maličké deti vstávajú spolu s rodičmi a odchádzajú do škôlok, do škôl. Je to všetko podmienené nejakým tempom, niečo musia stihnúť. Rodičia vlastne potom v tej práci majú veľmi naplnený deň, rôzne stretnutia, schôdzky, všetko veľmi v rýchlom tempe. Využívajú všetky najnovšie komunikačné prostriedky, niekedy aj počas cesty už s tými deťmi do školy. Vidím mamičky, ako vedú deti do školy a pritom telefonujú, takže už vlastne vtedy začína ten pracovný deň takým tým tempom. Potom návrat domov je častokrát vo večerných hodinách, kedy už deti majú absolvované aj 2-3 krúžky, rodičia s nimi vlastne spoločne. A takáto rodina vysielená prichádza domov a doma zase treba nejaké povinnosti školské plniť, nejaké domáce povinnosti. Znovu opäť je to v rýchlom tempe, pričom rodičia musia vyriešiť nejaké existenčné veci v rodine, ako je večera, nejaké domáce práce. Otec niekedy prichádza ešte neskôr ako matka s deťmi a v podstate rodina si líha spať a zistia, že za celý ten deň nemali čas sa spolu porozprávať o tom, ako kto prežil ten deň, čo bolo pekné, čo tomu človeku v tom dni priniesol vlastne ten každodenný životný rytmus. A takéto prežívanie beží 5 dní v týždni, znovu sa opakuje ďalší týždeň a častokrát sa tá rodina nestretne doma ani cez víkendy. Áno, tie nároky sú kladené veľmi vysoko, nielen na samotných rodičov, na pracujúcich, ale aj na tie deti v školách. Zdá sa mi, že sú oveľa vyššie nároky, ako boli kedysi. Aký to má dopad vlastne na tú rodinu a na samotné tie deti? Takto, ako som spomínala, tento príklad rodiny, nehovorím, že je to úplne každá rodina takáto. Sú aj samozrejme rodiny, ktoré majú inak nastavený tento životný rytmus. Ale takáto rodina veľmi postráda komunikáciu. Deti nevedia už ani komunikovať s tými rodičmi, nevedia nejakou súvislou vetou popísať, ako sa napríklad mali, ako im bolo, alebo popísať nejaké svoje pocity. Dieťa odpoveda na otázku, ako si sa mal dobre alebo zle. A to je ešte dosť, keď vôbec vyjadri takto tie svoje vnútorné pohnutia alebo pocity. A keď potom takto deti sú nie naučené od malička komunikovať s tými rodičmi, tak si tak nejak ako keby vnútorne neriešia tie svoje potreby, zostávajú také zavreté do seba a nastávajú potom problémy v tej puberte, kedy sa tá osobnosť toho človeka mení, veľmi nerozumie sám sebe, nedokáže komunikovať svoje potreby, svoje otázky a svoje pocitové nejaké výkyvy a vtedy tieto deti veľmi často ohrozujú všetky patológie. Dovolím si tvrdiť, že je to možno iba špička ľadovca, čo sme teraz spomenovali, lebo tých problémov je oveľa viac, tá téma je veľmi široká. Páter Matej, vy pôsobíte ako duchovný v Centre pomoci pre rodinu. Aké sú vaše skúsenosti, s čím sa na vás obracajú ľudia, ktorí navštevujú toto centrum? Tak môžem súhlasiť s tým, čo sme práve počuli, že naozaj sú ľudia veľmi vyčerpaní a hľadajú takú možno aj podporu duchovnú v tej situácii, v ktorej sú. Častokrát prídu len kvôli tomu, aby sa s kňazom porozprávali o duchovných veciach. Niekedy sa im podarí navštíviť aj v týždni bohoslúžby, ale potom potrebujú tak osobne možno riešiť niektoré veci a chcú sa o nich rozprávať. Myslím, že to už je ten lepší prípad, keď vás vyhľadajú, keď sa snažia
ten problém a tú situáciu riešiť. Mnohí, bohužiaľ, si to možno ani neuvedomujú, že čo všetko ich ovplyvňuje, takže skúsme sa ešte na chvíľočku vrátiť, kým budeme hovoriť o samotnom centre, o tom, čo tu robíte. Skúsme sa vrátiť ešte do tej reality dnešných rodín a skúsme pomenovať ešte niektoré tie faktory, ktoré sú naozaj rizikové a veľmi výrazne vstupujú do života rodín a ovplyvňujú aj vlastne život našich detí. Dovolím si začať tým, že internet, myslím, že to je ten fenomén, ktorý by sme tu radi spomenuli. Áno, o internete a o tom vplyve internetu na deti, na mládež aj na rodiny sa teraz aj dosť veľa hovorí. Je to také nové médium, ktoré prišlo a zasiahlo do života rodín. Mnohé rodiny už veľmi skoro nechávajú deti, vlastne, aby sa oboznamovali s internetom, aby vedeli sa nejako orientovať na tom internete. Ale mnohokrát sa zabúda na to, že toto všetko prináša so sebou aj rizika. Jednak je to riziko toho, že veľmi malé deti úplne strácajú kreativitu napríklad. Vedia si na internete vyhľadať veľmi zaujímavé hry a úplne opúšťajú všetky hračky. My to vidíme tak, že je to pre tých rodičov na jednej strane veľmi pohodlné, pretože to dieťa sa nezašpiní, nič nerozhádže, je väčšinou ticho, nebehá a nevyžaduje si nejakú pozornosť a za tým internetom veľmi pohodlne dokáže stráviť aj veľa hodín. Ale čo vidíme ako veľký problém je, že napríklad u detí, ktoré sa veľmi skoro začnú hrať s tabletmi a s elektronickými hrami, je veľké riziko, že nebudú mať vyvinutú napríklad jemnú motoriku, ktorú pri tom obliekaní tých bábik, skladaní tých skladačiek sa im rozvíja. A toto potom takéto dieťa prichádza do prvej triedy a má veľké problémy s písaním napríklad. Ďalšia vec, že dieťa potom, ako som už spomínala, že tá komunikácia medzi tými rodičmi a v tom priamom tej interakcii s tými členmi rodiny viazne, v tom, že nie je akože na ňu čas, tak to dieťa uteká do tej komunikácie na sociálne siete. A vieme, že na sociálnych sieťach máme profily detí, ktoré sú 6-7 ročné. Bežne zverejňujú fotografie a tak ďalej. Vlastne tieto veci. Akým spôsobom pracujete s rodinami a s rodičmi, s ktorými prichádzate do kontaktu? Akým spôsobom sa im snažíte tieto veci nejakým spôsobom vysvetľovať alebo dávať im nejaké riešenie? Tak čo sa týka tohto internetu a používania mobilov, mali sme v centre aj prednášky na túto tému, bezpečne na internete, aj bezpečne s mobilom. Je to však také, že aj na tú prednášku nepríde toľko ľudí, koľko by to potrebovalo počuť. Skôr vidíme tú mediálnu výchovu účinnejšiu na školách, ako teda u nás. K nám, keď prichádzajú rodiny s nejakými problémami, skúmame túto situáciu, mapujeme si, ako je využívaný internet, koľko tam trávia času, ako komunikujú spolu s deťmi o tom, čo tie deti robia na internete. Snažíme sa takýmto spôsobom tých rodičov priviesť na to, že je to veľmi dôležité vedieť. Je to takisto, ako keď sa dieťa vráti zvonku od kamarátov, takisto je veľmi dôležité, keď opustí ten počítač, spýtať sa ho na to, s kým si komunikoval, o čom ste sa rozprávali, čo bolo na tom. K nám prichádzajú rodičia s problémom kyberšikany napríklad s deťmi, s problémami, keď si myslia, že dieťa je závislé na internete, že vlastne tam presedí strašne veľa času, ale častokrát zistíme, že ani tak nie je závislé, ako skôr nemá iné možnosti, ako tráviť ten čas. Že neboli mu poskytnuté nejaké iné cesty alebo... Áno, takže pomenovali sme ten problém. Častokrát sú to samotné školy, ktoré zadávajú deťom úlohy, ktoré súvisia s prácou na internete. Takže to by sa zrejme malo riešiť aj na vyššej úrovni. Toto by som ako dosť apelovala na tých učiteľov. Ak aj napríklad také dieťa na 1-4 dostane úlohu, kde sa predpokladá, že to dieťa pôjde na internet alebo mu je odporúčané tú úlohu robiť na internete, tak nad týmto treba veľmi pouvažovať, či dieťaťu nedať konkrétnu stránku, konkrétnu adresu, pretože ak si dieťa zadá do Google nejaké vyhľadávacie heslo, tak koľkokrát pod týmto pseudonymom môže natrafiť na pornostránky, na čokoľvek. Takže je to veľmi nebezpečné. A by som povedala, že dieťa na internete do 12 rokov bez dozoru priameho, že rodič s ním spolupracuje, je dosť, si myslím, že rizikové. Takže túto výzvu adresujeme všetkým rodičom. Dávajte pozor na to, čo vaše deti na internete sledujú a podľa možností sa s nimi skôr hrajte. Teraz sa budeme sústrediť na prácu vášho centra. Centrum pre rodinu, Centrum pomoci pre rodinu v Trnave existuje od roku 2009.
dávate tu priestor ľuďom, ktorí sa snažia pomáhať rodinám. Čo to znamená? Akí sú to ľudia, ktorí u vás pracujú a čo všetko robia? Tak môžem ja v krátkosti na začiatku. Čo sa týka ľudí, ktorí chcú pomáhať rodinám, tak predovšetkým by som vyzdvihla našich dobrovoľníkov, ktorých máme v projekte SARA. To sú konkrétne vysokoškoláci alebo aj iní mladí ľudia z Trnavy a okolia, ktorí sa u nás prihlásili do projektu SARA, boli zaškolení, majú svojho koordinátora a na druhej strane máme rodiny, ktoré sú prihlásené v projekte SARA. A vzniká tu medzi týmto dobrovoľníkom a tou rodinou taká priama spolupráca, že ten istý dobrovoľník navštevuje tú istú rodinu 2-krát v týždni a pomáha s deťmi. Pomáha napríklad pri doučovaní detí, pri odprevádzaní detí na krúžky. Nejak by sme to mohli tak povedať, že tento dobrovoľník odľahčuje tú rodinu od niektorých vecí v tom ich rýchlom tempe, aby si tá rodina mohla nájsť taký skôr čas na, či už manželia, že niekam pôjdu, alebo že matka sa bude zatiaľ venovať inému dieťaťu, pokiaľ dobrovoľník sa učí napríklad s dieťaťom, ktorému treba nejde angličtina alebo matematika. Takže, alebo aj úplne malé deti, že zoberie na prechádzku a tak. A ani vlastne neviem povedať, kto viac dostáva, či tá rodina, alebo ten dobrovoľník, pretože ten dobrovoľník tam príde do prostredia rodiny, všíma si tie vzťahy, interakcie a vidí, čo vlastne všetko obnáša, tak byť otcom, byť matkou, sám sa pripravuje na túto funkciu možno, alebo nejako trávi ten voľný čas s niečím, čo ho baví, alebo s niekým, s deťmi a tak. Spomínali sme deti, v ktorých sférach sa snažíte rodine pomáhať, v ktorých vzťahoch v rodine? Tam je to také celkové dôležité, aby tá rodina si uvedomovala, že každý jeden člen rodiny, ktorý do tej rodiny patrí a ktorý v tej rodine žije, je veľmi dôležitý a podstatný. A ako náhle jeden ten člen, či už to je tá babička, ktorá je celý deň sama doma a večer na chvíľočku s nimi, alebo je to najmenšie dieťa, ktoré najlepšie, keby bolo ako ticho a nič ako nechcelo, každý jeden člen tam zohráva veľkú úlohu na to, aby celá rodina ako celok fungovala tak, nepoviem, že bezproblémovo, ale fungovala v takej harmónii, to poviem. Harmónii, tam je dôležité, aby si matka s otcom, alebo teda dvaja manželia, ktorí sú základom každej rodiny, by mali teda byť, aby si dokázali riešiť všetky tie problémy a starosti takým spôsobom, aby dávali vzor tým svojim deťom. Ak oni dávajú vzor pri tejto komunikácii a pri takom tom svojom životnom, by som povedala, príklade tým deťom, tak potom je aj tá výchova oveľa jednoduchšia, lebo deti od nich odzerajú vlastne toto správanie. Ak my spolu komunikujeme civilizovane, takéto dieťa bude to až tak smiešne napodobňovať, že bude hovoriť prosím a mohol by si mi, prosím ťa. A také je to krásne, keď vidíme, že si deti nás napodobňujú v tom dobrom, ale oni nás napodobňujú aj v tom zlom. Aj v tom zlom, bohužiaľ. Páter Matej, vy ste duchovný moderátor tohoto centra. Čo to znamená? Tak mojou úlohou je v podstate vytvoriť program duchovný pre jednotlivých ľudí, či už celok ako rodiny, alebo mladých, alebo potom máme tu aj osamelých rodičov, aby mohli nejakým spôsobom aj duchovne pookriať, naplniť ten čas, ktorý možno chýba v takom pokoji. Máme napríklad príležitostne obnovy v advente, v pôste, robíme púť pre deti a rodičov na konci prázdnin. Potom v rámci, aj keď máme tábor pre deti, tak je tiež aj nejaká duchovná aktivita pre deti, aby sme ich možno formovali v takom duchu aj viery, ale aby mohli svojím spôsobom aj načerpať to duchovné, keď sú to ľudia veriaci. Ako sa môžu dozvedieť o vašej práci a kto všetko navštevuje toto centrum, respektíve kto by ho mohol navštíviť? Tak sídlime v centre mesta a na tej tabuli je napísané Centrum pomoci pre rodinu, takže aj tým, že ľudia chodia okolo, sa dozvedia o tom, že je tu nejaká takáto inštitúcia, ale okrem toho vždy v máji v spolupráci s Fórom kresťanských inštitúcií na celom Slovensku spolupracujeme na takom veľkom projekte, ktorý sa nazýva Deň rodiny. Vždy tento Deň rodiny datujeme nejak tak okolo 15. mája, pretože 15. máj je vyhlásený OSN ako Deň rodiny. A tak nejak cez víkend urobíme také veľké podujatie, zábavno, kultúrno, športové pre rodiny s deťmi.
A na toto podujatie pozývame aj organizácie pracujúce s rodinami, ktoré sa majú možnosť prezentovať v takých ako keby stánkoch. A takisto toto podujatie je našou takou veľkou verejnou akciou, kde dávame o sebe vedieť, o našej činnosti, o tom, kto sme, čo robíme. A myslím, že najviac tých klientov prichádza vlastne počas tohto dňa rodiny do styku s nami ako prvýkrát a potom sa osmelia, že prídu. Prípadne prednášky robíme pre verejnosť každý mesiac na rôzne témy a tam takisto prichádzajú ľudia a dozvedajú sa, že sa tu tie problémy dajú riešiť individuálne, že nie len teda na tej prednáške si niečo vypočuť. Vy máte tých tematických akcií oveľa viac. Sú to manželské večery, poriadate rôzne tematické stretnutia, tak skúste niektoré spomenúť. Tie manželské večery, to je tiež taký ucelený projekt, ktorý nie je čiste náš, ale vlastne sme ho prebrali. A je to projekt, kedy si manželia urobia pre seba 8 večerov, vlastne 8 krát po sebe, raz do týždňa prichádzajú do našich priestorov, ktoré máme prispôsobené, nejak by som to nazvala ako vo forme, ako keby nejaká taká reštaurácia. Manželom ponúkneme aj jedlo, aj zároveň tému, ktorá sa buď lektori prednášajú, alebo pustíme videozáznam, ktorý je vlastne taký štandardný. A vypočujú si nejakú danú tému, napríklad o komunikácii v manželstve a potom sami sa dvaja vo dvojici bavia o tom, aká je tá ich komunikácia, čo z toho, čo počuli, aj praktizujú, alebo čo im chýba a tak ďalej. Na tomto mieste pôsobí aj klub FAM. Prezrate nám niečo? Tak klub FAM je vlastne priestor, by som nazvala, pre stretnutie mladých ľudí, rodín s deťmi, alebo pre naše také, možno tie tematické stretnutia, keď si vytvoríme nejakú takú tému a na to sa nejaká skupina ľudí rozhodne o tomto diskutovať alebo debatovať. Mladí ľudia majú napríklad čítanie Biblie v klube FAM. Je to taký klubík, kde si možno uvariť kávu, čaj za nejaký dobrovoľný príspevok a stráviť tam čas napríklad aj medzi hodinami, keď v meste majú napríklad nejakú aktivitu deti, že sú na hudobnej škole alebo niečo také, že ten človek tu prečká pri nejakom časopise, pri knižke a tak. Ak by ste chceli tak osloviť verejnosť, akým smerom by mali viesť ten svoj rodinný život, aby sa možno vyhli vážnejším problémom? Tak asi v každom prípade by som povedal, že možno sa zastaviť v prvom rade. Uvedomiť si, že čo žijem, ako chcem, aby to bolo lepšie a možno niektorí ľudia by mohli využiť aj naše služby, aby si to mohli uvedomiť. Máme tu aj okrem tých duchovných vecí aj psychologické poradenstvo, aj sociálne, že ľudia, ktorí majú problém zorientovať sa v časopriestore a v situácii, ktorú žijú, z tých nárokov, ktoré sú na nich kladené, aby sme im pomohli možno sa zorientovať a aj z toho duchovného hľadiska takisto ponúkame. Keď sme spomínali internet napríklad, sme mali v pôste duchovné cvičenia cez internet pre rodičov alebo mladých ľudí, ktorí mohli si stiahnuť vždy nejaké texty, o nich uvažovať a potom sa komunikovalo mailami o tom, mohli sa rozprávať, že boli sme síce vzdialení fyzicky, ale pritom spojení práve cez ten internet. Takže aj to je jeden zo spôsobov, ako možno prísť bližšie k ľuďom. Za 5 rokov svojej práce máte už za sebou určite veľa aj úspešných projektov, na ktoré ste tak najviac hrdí, alebo ktoré sa vám podarilo rozvíjať ďalej? Tak ja by som tak povedala, že podarilo sa nám vybudovať toto centrum, zariadiť ho, ale na čo sme najviac hrdí je to, že možno sa nám podarilo vzbudiť takú dôveru v ľuďoch. Niektorým ľuďom sme pomohli dosť takých kľúčových životných situáciách a sú to niekedy veľmi dojímavé príbehy, ktoré my máme vlastne v našom archíve, by som povedala. A skutočne sme si tak uvedomili, aj nás to dosť náplňa, keď si to uvedomíme, že tomuto človeku, keby sme my vtedy neprišli pomôcť, tak možno by našiel nejakú pomoc, ale dobre, že sme tu boli a dobre, že sme stáli pri ňom, lebo ten človek sa zorientoval, trošku nasmeroval sa inde a možno to, že je tam, kde teraz je on a sme veľmi na to hrdí, že on to považuje za svoje úsilie a za to, že on sa tam dostal, ale my sme šťastní, že sa tam dostal aj s našou pomocou a že teraz stojí na vlastných nohách.
Takže a takýchto rodín máme niekoľko, kde tá naša pomoc bola výrazná a možno nebola úplne konečná, že teda už ten človek teraz bude fungovať úplne 100%, že určite sa bude na nás musieť možno ešte v budúcnosti obrátiť, ale v niektorých situáciách tí ľudia pocítili našu prítomnosť, našu lásku, našu blízkosť a toto nás naplňa najviac. Čo by ste privítali v budúcnosti, možno nejakú spoluprácu, s kým by ste privítali a ktorým smerom budete smerovať ďalej vašu činnosť a rozvoj vášho centra? Tak určite privítame každého dobrovoľníka, ktorý by sa chcel prihlásiť do toho spomínaného projektu SARA, pretože zo strany rodín je dosť veľký záujem a tí vysokoškoláci, keďže oni sú študenti, sú tiež na ceste a tak ako prichádzajú, tak aj odchádzajú. Tak toto by som určite, potom máme tu svoju pomocnú skupinu rodičov detí s postihnutím a tu máme veľmi obetové dobrovoľníčky, ktoré sa venujú týmto ľuďom. A je to tiež taká cieľová skupina, ktorá to veľmi potrebuje, aj tú našu prítomnosť, aj to, že sa môžu prísť a sme tu pre nich. A tam taktiež aj tá pomoc sa zíde a takisto aj tí rodičia, ktorí ešte by potrebovali takúto službu, tak sú u nás vítaní. A spoluprácu máme vynikajúcu, si myslím, aj s mestom Trnava, keď tieto akcie veľké robíme, Deň rodiny napríklad, benefičný koncert alebo čokoľvek, tak sú nám veľmi pomocnými. Neviem, takisto môžem povedať, aj Trnavský samosprávny kraj vychádza nám v ústrety. Projekty píšeme, posielame, niektoré výjdu, niektoré nevídu. Berieme to tak, že aj my sme na ceste, učíme sa a myslím si, že snažíme sa stále byť lepšími a lepšími, ale pre nás je to dôležitejšie, že tí ľudia k nám majú dôveru a považujú nás za svojich. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za váš čas aj za zaujímavé informácie a vo vašej užitočnej práci vám budeme držať palce. Dovidenia. Milí priatelia, dnes sme hovorili o Centre pomoci pre rodinu v Trnave. Mojimi hostiami bola Kristína Königová, riaditeľka centra, a páter Matej, duchovný moderátor.